Som silný lokalpatriot a v Liptovskom Mikuláši je vlastne všetko, čo mám. Mám tu svoju drahú manželku, ktorá ma podporuje už viac 10 ročí. Mám tu dvoch synov, mám tu nevestu Ľudsku a taktiež Gabka. Sú tu aj mozole môjho otca, ktorý sa okrem toho, že bol budovateľom, zapísal aj v srdciach mnohých ľudí. A môžem sa pozrieť za seba na spoločne s mojimi kolegami uskutočnené diela menšieho alebo väčšieho rozsahu, na ktoré som mimoriadne hrdý a oceňujem, že sme mesto posunuli dopredu.